Priatelia, v liturgickom kalendári slávime 26. nedeľu v cirkevnom roku. V bohoslužbe slova prvé čítanie máme zo 4. knihy Mojžišovej. V tejto knihe vystupujú postavy ako Mojžiš, Jozue, Eldad a Medad. Mojžiš totiž bol veľmi nešťastný z toho, že nevládze všetko riadiť a spravovať. A preto sa sťažuje Pánu Bohu. On mu povedal: vyber si 70 mužov, starších, ktorým dôveruješ, a ja vezmem z tvojho ducha a položím na nich a oni ti pomôžu. A tak títo 70 mali prísť ku svätostánku. Tak sa aj stalo, ale prišli, dvaja, Eldad a Medad, zostali v tábore. A naozaj Pán Boh z toho Mojžišovho ducha vložil na nich a oni mu mali pomáhať. Ale aj títo dvaja, Eldad a Medad, hoci neboli pri svätostánku, predsa dostali toho prorockého ducha a v tábore začali hovoriť, prorokovať. Jozue, ktorý to videl a počul, bol z toho sklamaný. Preto išiel k Mojžišovi a mu hovoril, aby nedovolil Eldadovi a Medadovi prorokovať, oznamovať Božiu vôľu, pretože neboli pri svätostánku. Ale Mojžiš mu povedal: nechaj to, kiež by všetci Izraeliti predsa len prorokovali. Prorokovať znamená oznamovať Božiu vôľu. Pre nás je ale dôležité, že túto Božiu vôľu my už teraz poznáme zo Svätého písma a túto Božiu vôľu, aby sme aj uskutočňovali. A tak ako aj Mojžiš sa mal radosť z toho, alebo by sa bol tešil, keby boli Izraeliti túto Božiu vôľu aj uskutočňovali, tak je aj pre nás, aby sme to, čo počúvame aj v kostole, aby sme potom v každodennom živote uskutočňovali a naplňali vo svojom živote. Pochválený buď Ježiš Kristus.